Všetky hraždanie, ktorých boli harlo, majú horúčku lebo suchý kašeľ, treba, že by še perše javeli do tých ambulantoch. Poteraz bola praxa, že še osoby so symptomami mali javiac na čísla telefónoch otvorený len za toto nahodu, ale nadalej treba, že by bez predchodného najavljovania takoj pošli do COVID ambulantoch. Všetko še robi pod patronatom Institutu za javne zdravje Vojvodiny, od ktorých dostávame testy. My od pacijentov bereme prikladníky, ktorí 2 raz na deň posielame do institutu, ktorý ich analýzuje i vraca nám rezultáty, že by sme dalje mohli robiť na osnovi okončených analýzoch. U tých ambulantoch každomu pacijentovi bude ukončena diagnostika, odnosno rentgenský prepatrunok pľúcoch, krevová slika i vymerana temperatura, a dostanie idu manje fachovcoch o daljším ličenju. U Novim Sadze otvoreni 3 COVID ambulanti, i to jedna u Dome zdravja u ulici Zmaja Ognjena Vuka i 2 u Dome zdravja na Novim naseljenju, gdje je otvorena i okremna pediatrijna COVID ambulanta. Zo Ministerstva zdravja apelujú na hraždanoch, naj nečekajú, že by še zjavili komplikaciji, ali naj še do domoh zdravja javia na kadzi še ukážu perši symptomy.